Doňo, to vy! Tu dáš kapky, Doňo. Poď, poď, poď! Pokračuj! Hráčka! Odstav hráčov, Silvo! Baky! Silvo! Paráda, Silvo, poď! Poď hore, hlavu hore, poď s ňou! Posúvaj! Ruky neskoro, navedeš to, sem a už není priestor. Ukinek, áno? Čalajte si. Poďte za ňou, to by prebe mi. Poď, Domi, poď, Domi, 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 Cúvaj ešte, cúvaj. To vykopne ďalej. Paráda, pokračuj. Poď, poď, to mi dolo. Tvoje už teraz. Poď, to mi, poď. Vero. Poď vyššie, Lupine. Taký. Hačeš. Sme hrali o 40 cekov menej, ale teraz budeme hrať ešte menej. Však sme to tu stopovali. O 40 cekov. Minútu treba nastaviť. Ja viem. Poto by on sa hlavu hore. Dobre, môž. Trebame, poďme dole. Jeden gól, no. My máme pravá obrana. Dalo, kokrej. Dalo! Dalo! Thank you.
Jari, Jari, i tvoja! Pomuž! Od dozadu ešte, Jari! Dozadu! Doktor! Poď! Poď, Maxo! Výborná! Poď sa! Pokračuj! Poď, Omi! Poď, Maxi! Lopta! Poď, Maxo, lopta, lopta! Lopta! Dobre, Matúš! Máme! Matúš! Rozkopáme loptu! Áno! Začajú do Beni, ja do Beni! Bagáčik, sústreť sa! Dado! Ešte ďalej. Tak jasné. Jari, stoj. Matúš, nikoho nedrží. Poď vyššie, do stredu, poď. Jari! Dado, už poď. Dobre. Dobre! Posilaj! Dale, todo está aquí.
to nechá začali. A poďte dvaja! Dobrý, dobrý! Erik, ešte povedz! Rozhodáme, hej! Pozeraj na loptu! Stivo, podrúdej ma zrača! Stivo, za tebou je hrať! Poď tam! Beni tam! Poď ďalší! Poď! Ruky tvoja, ale tvoja! Tu na dobro, hraj! Tu sa, výborná, hraj, hraj! Jari, tvoja, pozor! Poď sa mi. Súme! Poď ma tu, druhá! Súde, pagači! Poď sa, Sivo! Dovolí ste! Domčo, nejpúkazuj sa mu, že tu! Jari, tvoja!
ruky pod očari. Ty si tam mal ísť dozadu. Si zaspal. Chalani, počúvate. Ty sa tam môže vypustiť. Vytočný gol. Ty som povedal vlastný. Domi. Ale nemudruj. Čo mudruj? Domo jeba tvoja chyba. Pokro hráčov. Matúš, kde si? Vidíš to?
Konečne to tu. Kurice, prečo si ho takto púšťal? Takto sme si to predstavovali. Dado! Tu vás dajú! Matúš, tu to dáš na zem a nejačno. Cheese!